Ahojte priatelia! Dnes máme veľmi zaujímavú tému. Modernizovanú Kia Sportage HEV, modelový rok 2026. Jeden z najzaujímavejších hybridných crossoverov vo svojej triede. A hlavná otázka znie, čo sa po facelifte zmenilo a stojí táto verzia naozaj za pozornosť? Európska Kia Sportage HEV je vybavená 1,6-litrovým preplňovaným benzínovým motorom v kombinácii s elektromotorom a v príslušnej európskej konfigurácii dosahuje celkový výkon 239 koní, teda 176 kW. Používa pritom 6-stupňovú automatickú prevodovku namiesto CVT, takže charakter zrýchlenia je pre vodiča prirodzenejší. Hybrid nie je potrebné nabíjať zo zásuvky. Batéria sa dobíja počas jazdy a prostredníctvom rekuperačného brzdenia, zatiaľ čo elektromotor pomáha benzínovému motoru pri rozjazde a zrýchľovaní. Facelift je zvonku okamžite rozpoznateľný. Sportage dostal prepracovanú prednú časť, modernejšie osvetlenie a výraznejší dizajn, vďaka čomu pôsobí crossover prémiovejšie a technologickejšie. V interiéri nájdeme digitálny prístrojový panel, veľký multimediálny systém, moderné pripojenie smartfónu a širokú ponuku asistenčných systémov. Jednou z najväčších predností Sportagea je však praktickosť. Priestranný interiér, pohodlné zadné sedadlá a veľký batožinový priestor z neho robia vhodné auto nielen do mesta, ale aj na rodinné cesty. Vďaka hybridnému systému môže byť vozidlo mimoriadne efektívne, najmä v meste, kde elektromotor často preberá časť práce. Kia Sportage HEV tak kombinuje moderný dizajn, výkon 239 koní, klasickú automatickú prevodovku a hybridnú technológiu bez potreby externého nabíjania. Už to nie je iba praktické rodinné SUV, ale aj automobil s charakterom, modernými technológiami a veľmi silnou konkurenciou medzi obľúbenými hybridmi. Ďakujem za sledovanie. Dajte videu like a prihláste sa na odber, ak máte radi automobily. Uvidíme sa pri ďalšom videu.